Jan Havlik, di una famiglia ordinaria, modesta, ma che ha avuto dei rapporti con la famiglia vincenziana già abbastanza presto. Janko žil v období neslobody a náboženského útlaku. Pre svoje presvedčení a rozhodnutí stať sa kňazom bol prenasledovaný, mučený a väznený. Je to človek, ktorý se pokouší ve veľmi náročných situacích lágru v Jáchymově působit misíně. Ako sám hovorí, keď sa nemohol slúžiť Pánu Bohu pri oltári, tak musím naozaj slúžiť teda na tom mieste, kde som teda vo väznici. Znášal enormné utrpenie vyšetrovacej väzby, potom tej už teda toho rozhodnutia, odsúdenia. In una causa di beatificazione sul martirio serve dimostrare il fatto della morte del martire. Boli na ňom vidno fyzické dôsledky trýznenia, na druhej strane psychicky bol úplne v poriadku a naopak posilňoval ostatných väzňov. This example of Jan Havlik, our dear confrère, encourage new young persons to say yes, to respond positively to the call.